mamy. Paćka, jeszcze tu jest Mesiecy, Kto? To jedno, to nie pan. Kto to nie jest Mesiecy? Smedzu Szeci. Pino, nie stresuj. Nic złom, chcę wam powiedzieć, jak do tie. Prečo si nie odpali jeden, a potem od niego Szeci? Lebo ani jeden si nie dokáže odpalić. Dik, chcę ci wziąć jak cygani z klobasą. Teraz mi wybuchnie zapalować z ruky a budeme mať zapalane Szeci. A sú za ruky. A však akože čo? Ja si myslím. A nie sú to na do elektrody na túto? Zlomáči, ešte vlastne oni rok boli. Áno, už to ide. Moja už ide. Totálny cukromník. Nevyzerá to tak. Tak mi horí zapaľovač, nie? No tak moment. No tak to je blbé, mňa už zvládla. Počujte inak, tie prskávky sú z minulého roku. Kde to bolo doteraz? Ja nemám! Kde sú? Moja horí! Kukajce do ohňa, vám bude špatne. Aj moja horím. Odpal si. Foťaj. Paľo, kúkaj sebe tam do foťáka. Jej, rýchlo poď. Nový rok. Poď rýchlo, zober si. Máš, rýchlo sa zavrie, rýchlo. Dávaj head, bo moja zdochne. Máme ďalšiu, žiadny problém. Odpaľte si. Moja dobré. A ja dostanem ďalšiu. A teraz na 3-6 tam vyhodíme vonku. 3-4. Ja chcú ďalšiu. No. Kto chce ďalšiu? Rýchlo si odpáľ. Sloboda. Máme ešte. Tu je, odpáľte si od živých. A ja. Kukajte, on to nehorí, kde to horí, ani keď to... Robíme kruh, lebo nikto nechce. Ja som chcela, že to nechce. Kukajte, ja mám kruh. Dobre. Paľo. Prepačte, to slávať. Áno, môžeš to slávať. Ja už nemám. Ľudia, všetci, poďte ďalej od toho, ideme na raketu. Neodprskávky, však to je blbosť. Neodprskávky. Neodporúčam. Prečo nie? Nebudeš vedieť, keď sa ti to chytí, lebo to je... Ďalej! 5 metrov! Neverím, páli! Vydržať! 5 metrov, to musím určite viac robiť. Paráda, to je strom, Peťo. Strom sa! Jej, to je krásne. Až 10 metrov? Vyvázi! Ty vole, to bol masaker! A ideme všetci! 5, 4, 3, 2, 1! Hej! Happy New Year! Ale ty mu to narobilo! Ty vole! A teraz sa zakopať! Slavo, vieš čo máš robiť? Zničil si to. Dobre, môžeme ísť. Nemal by som tým mieriť na ľudí. To bolo asi všetko, čo sme mali, čo? Dobre, ide sa druhá. Niekto nekúpil viacej pyrotechniky. Ja mám poťak. Poď preč. No, on má poťak. To bola húška, no čo si budeme hovoriť.